Monička sa nám chystá na večer takto pri pláži. S výhľadom na more čaká nás jeden krásny večer tuto v Malage a Monička sa na to potrebuje patričné namalovať. Takže my sa teraz s Moničkou vydávame na krásny večer, lebo Španieli tu majú fiestu a my sa ideme na to pozrieť. Práve dneska večer to končí a my určite niečo z toho prinesieme. Na túto udalosť sme sa presúvali mestskou dopravou, aby sme sa do centra dostali čo najjednoduchšie. A teraz vám trošku predstavíme dennú časť, aj keď sme sem prišli trochu večer. Pôvod týchto oslav, ktoré sa tu konajú, siaha až do 15. storočia, kedy katolícki králi dobili Malagu. A v historickom centre mesta sa koná denná féria s hudbou, tancom, pitím lokálneho vína a konzumáciou tapasu. Nesmejú chýbať flamengo šaty a rúže vo vlasoch. Tu máme takú súťaž, že hľadaj pár rozdielov. Monika zapadla do španielského prostredia úplne, že je dobré. Táto udalosť sa koná vždy okolo 19. augusta a trvá minimálne 1 týždeň. Ulice sú zaplavené plné turistami, ale aj miestnymi ľuďmi. My sme tu tiež medzi nimi zapadli a posedeli sme si chvíľku pri dobrom drinku na námestí Plaza de Constitución. Potulali sme sa tu aj tými uličkami, ktoré na každom kúsku lákali svojimi suvenírmi. Zväčša to boli tematické veci, práve ktoré sa týkali týchto sviatkov. Veľmi často sa tu objavovali motívy spojené s červenou farbou. Či už to bola karmínová červená, alebo aj píci, takisto spojený s červenou farbou alebo červeným vínom, sangriou a inými španielskými špecialitami. Monike takisto červená dnešný večer veľmi svedčala. Takmer dokonalá Španielka až na malý detail rúžu vo vlasoch. Spoločne sme prechádzali ďalšie časti historického centra. Malú zástavku sme si dali aj na biskupskom centre, ktoré bolo naozaj veľmi pekné nasvietené. Na tomto mieste sme mohli obdivovať takisto baziliku vtelenia Malagy, známu predovšetkým tým, že nemá dostavanú južnú väžu a bola prestavaná z mešity. Dali sme si ďalšiu úlohu a to je pozrieť nejakú peknú vhodnú rúžu pre Moniku. Ktorú rúžu vybereme? Červenou, pravou, karmenovou. Taká malinká majú. Vybrali sme a Monike to veľmi sedelo. Bola z toho veľmi nadšená a šťastná a už mala chuť tancovať. No a mám tu takúto moju krásnu flamengo Moniku. Môžem vám povedať, že vypadala lepšie ako tie Španielky. V tejto chvíli sa rozhodujeme, že opustíme túto historickú časť a pokúšame sa presunúť na ďalšiu časť oslavy. Ako to tam dopadlo, tak to možno uvidíte v ďalšom príbehu. Večer to bol každopádne veľkolepý, ale na ten príbeh si musíte ešte chvíľku počkať.